Nakon cileta sa seniori stretli už na 6. ročníku jesennej športovej olympiády. Okresná organizácia jednoty dôchodcov zo Žiaru nad Hronom a iné združenia zastrešujúce seniorov zorganizovali pre svojich členov ďalší ročník olympiády. Aj tento rok bola v Prestavokoch, kde im starosta obce nielen poskytuje štadión a priestory, ale pomáha aj s organizáciou. Olympiády sa zúčastnili nielen Žiarčania, ale aj seniori z okresov Žarnovica a Banská Štiavnica. Najviac ľudí prišlo zo Žiaru nad Hronom, ktorý je tu 21, ináč celkom pretekárov je 63 prišlo. Samozrejme z Banskej Štiavnice, lebo ja neviem, zo Štiavnických Bani, alebo takistých aj zo Žarnovice prišli po 5, po 6, ale dohromady to dáva tých 68 športovcov, ktorí sú tu. Oproti minulému roku urobili organizátori zmeny v kategóriách. Prvú vekovú kategóriu máme do 70 rokov a to je bez hľadu, sú muži, ženy, ale samozrejme každá má iné propozície a druhú kategóriu tvoria na 70 rokov, bez hľadu, či má 70 alebo má 78 rokov. Muži v kategórii do 70 aj v kategórii nad 70 rokov súťažili v kategóriách beh na 60 metrov, hod granátom, kop na bránku cez prekážku a hod do basketbalového koša. Víťazom sa stalo družstvo zo Žiaru s 25 bodmi. Druhá bola Horná Ždania so 17 a na treťom mieste Prestavlky s 13 bodmi. Chcel by som povedať, že máme medzi nami aj športovcov, ktorí sú už aj víťazi, pretože preteky predtým prebiehali aj krajské, okresné. A môžem vám povedať, že na krajské preteko športovcov, ktorá bola v Revúcej, zo Žiaru nad Hronom bolo 10 členov družstva a mali sme 7 ľudí, ktorí mali medaily, takže to bol úspech a dvaja ľudia naši potom reprezentovali krajskú organizáciu, ktorá bola 10 členná tiež na celoslovenských hrách Liptovsko-Mikuláši a tí tiež získali medailové umiestnenie. A títo ľudia, ktorí mali medaile aj na krajskej, na celoslovensku, sú tu prítomní. Patria do organizácie Žiar nad Hronom a Horná Ždana. Môžeme povedať aj mená? No pravda, že môžem povedať. Môžem povedať pani Volkovú a pána Kabáta a pána Joba. V kategóriách žien do aj nad 70 rokov sa víťazom stalo družstvo zo Žiaru s počtom bodov 40. Preválcovali tak druhé sklené Teplice, ktoré mali 9 bodov a tretie Prestavlky so 6 bodmi. Všetci víťazi či víťazky boli ocenení. Najlepší pretekár z mužov a najlepšia žena, ktorá získa najviac bodov, dostanú nejaké tie vecné ceny a ako takú perličku sme si nachystali, aby si ústili tých seniorov, že najstarší pretekár z žena a najstarší pretekár muž takisto dostanú cenu, ako takú by som povedal, i keď budú poslední možno nejaké disciplíny, ale v každom prípade odnesú si spomienku na tieto naše športovú olympiádu, ktorú robíme v Prestavlkách. Celkové prvé miesto si vybojovali žiarskí seniori, druhý skončili seniori z Prestavlk a tretie miesto obsadili seniori z Hornej Ždane. Za najúspešnejšieho športovca bol vyhlásený pán Ladislav Haško z Prestavlk, za najúspešnejšiu športovkyňu zas pani Mária Humenná zo Žiaru. Najstarší športovec, ktorý sa zúčastnil jesenej olympiády seniorov, bol doktor Mikuláš Naď, najstaršou športovkyňou pani Eva Benediková. Všetky výsledky nájdete na našom webe tvžiar.tv.